Dobre, takže ďakujem pekne za slovo. Ja tu teda v mene našej organizácie budem splácať určitý dlh, lebo 20 rokov fungujeme a po celom východe sme organizovali množstvo všelijakých prednášok a všelijakých akcií, ale naozaj k tomuto Svidníku sme sa správali trošku macožsky, pretože či v Stropkove, Bardejove alebo iných mestách tých podujatí sme robili o mnoho viacej. A musím aj povedať, že jedna z našich takých hlavných činností je poznávanie teda histórie a výskum histórie prvej svetovej vojny. A aj v celej problematike Karpatského frontu máme práve najväčšiu dieru v oblasti Svidnického okresu. A tu je ten výskum ešte dosť, povedal by som naozaj, v začiatku. Ja budem... Aha, sorry, tam sme mali dať pauzu, tu kvôli tomu, to je moja vina. A viete to nastaviť? Už je to v poriadku, už to ide. Hej. Ja budem o svojej téme rozprávať, o svojej prednáške rozprávať o viacerých veciach. Pokúsim sa nejako slušne načrtnúť všetky naše základné línie výskumu, a to znamená teda Karpatský front, vojnové cintoríny z prvej svetovej vojny a tiež naši predkovia v prvej svetovej vojne, tak to by som to možno stručne povedal. No a začal by som naozaj vypuknutím vojny. Keď názov prezentácie je prednáška pre základné školy, nechcel by som nikoho uraziť, ale je to naozaj taká multifunkčná prezentácia, kde mám všetky tie tri témy prepojené do takého nejakého logického bloku. Takže pred vyše 100 rokmi vyzerala Európa tak, ako vyzerá dnes svet, ako skupina rozštekaných psov, ktoré v podstate na seba začali čoraz viacej útočiť. Najprv samozrejme tak ako si verbálne, ale tá situácia sa postupne zhoršovala. No a práve včera sme si pripomenuli výročie nešťastného sarajevského atentátu, ktorý to teda všetko spustil. Aj keď, povedzme si na rovinu, zavraždenie Františka Ferdinanda v Sarajeve nie je príčinou prvej svetovej vojny, je zámienkou na prvú svetovú vojnu. To je obrovský rozdiel, pretože tá prvá svetová vojna by sa tak či tak v roku 1914 s vysokou pravdepodobnosťou začala. Hoci kvôli úplne inej udalosti, to naozaj nie je dôležité. Ale toto bola vhodná zamienka na to, aby sa teda znepriateľené bloky veľmocí, znamená, skúsim vás dostať do obrazu, znamená dohoda Francúzsko, Veľká Británia a Rusko a trojspolok, Nemecko, Rakúsko, Uhorsko a Taliansko, aj keď to do vojny nevstupuje, ten spolok sa zmení na tzv. Centrálne mocnosti. Dve znepriateľné skupiny veľmocí sa teda dostali do konfliktu, ktorý my síce nazývame Prvá svetová vojna, ale to je už naša terminológia, keď už sa udiala aj druhá, v podstate pre tých súčasníkov to bola jednoducho veľká vojna. Obrovský konflikt, ktorý sa začal, ktorý teda nikto neočakával a ktorý teda nikto netušil, ako teda prebehne. U nás sa to začína samozrejme mobilizačnou vyhláškou, to je slávny manifest mojim národom, preložený do všetkých jazykov monarchie, ktorým teda cisár František Jozef vysvetľuje obyvateľstvo Rakúsko-Uhorskej monarchie dôvody, prečo sa monarchia chystá na vojnu. Po ňom prichádza mobilizačná vyhláška a 10 000 a 100 000 mužov nastupujú k svojim vojenským útvarom, ktorých si kedysi odslúžili prezenčnú službu. Aj keď tu je jeden z takých mýtusov, že všetci teda jednoducho si odslúžili vojenskú službu. Rakúsko-uhorská armáda každý rok odvádzala iba časť mužov do armády na prezenčnú vojenskú službu, pretože bráncov bolo oveľa viacej, ako armáda reálne potrebovala. Čiže všetci muži boli povinní zákonom zúčastniť sa odvodov, ale niektorí sa dostali do tzv. Náhradnej zálohy. To znamená, oni boli odvedení, ale na vojenčinu nikdy nešli. A keď sa začala reálne vojna, tak oni boli povolaní do armády, ale na rozdiel od svojich kolegov, ktorí si odkrútili 3 roky pri vojenských útvaroch, oni dostali 7-týždňový výcvik a mali vedieť to isté, čo tí vojaci, ktorí si odkrútili 3-ročnú vojenskú službu. Takže na boisku to vyzeralo veľmi, veľmi zaujímavo. A najmä práve v jari 1915, kedy bola monarchia donútená už vo veľkom povolávať masy týchto náhradných záložníkov, a tak sa práve počas najväčších karpatských bojov do tohto priestoru dostávajú tzv. Poznáte to zo švejka, marš batalióny k jednotlivým plukom, ktoré boli plné absolútne nevycvičených chlapov, ktorí si párkrát v živote vystrelili a oni boli zrazu nasadení do brutálnych bojov. Z územia Slovenska vyše 400 000 mužov oblieklo takúto uniformu, 10 000 z nich v tejto vojne samozrejme zahynuli, o tom budeme rozprávať neskôr. A od začiatku väčšina
mužov z územia Slovenska, to znamená aj z tohto regiónu, smerovala na tzv. Severovýchodné vojsko, alebo teda východný front, pričom malá časť, pretože niektoré pluky rakúsko-uhorskej armády, v ktorých slúžili Slováci, mali svoje tzv. Odlúčené detašované prápory a tie boli súčasťou úplne iných brigád a divízií, tak tí sa dostali na severský front. Ale povedal som, že 95% zmobilizovaných Slovákov alebo mužov z územia Slovenska smerovalo na východný front proti Rusku. Samozrejme na tom slajde je vyznačený aj front západný, ale ten sa minimálne v tomto období nejako Slovákov netýkal. Ja budem hovoriť o Karpatskom fronte. Karpatský front je súčasťou tohto veľkého východného frontu, ale Karpatský front vyzerá takto. Je to zhruba tento sektor, to je územie dnešnej našej slovensko-poľskej hranice a časť územia Ukrajiny, na ktoré takisto patrí v podstate do tohto priestoru. Bolo to veľmi špecifické vojsko, bolo to vojsko horské. Musíme povedať, že pred 100 rokmi štáty a armády neradi bojovali v horách, nepripravovali sa na to, aj keď už existovali horské jednotky. Existovali len z tohto dôvodu, že niekedy bolo treba brániť hranice, ktoré tvorili aj horské nejaké pásma, ale v skutočnosti reálne velenie tých armád sa snažilo vyhýbať bojom v horách, aj keď s tým museli počítať. Viete dobre, že niekoľko rokov pred vojnou bola práve v okolí Stropkova a Svidníka, boli veľké manévre letné, takže na nich sa skúšala práve obrana Karpát a zistili, koľko vecí nefunguje. To netušili, že ani veľa času nedostanú na to, aby odstránili tieto nedostatky, aby trošku zlepšili ten výkon tej armády, ale pokiaľ sa len dalo, tak sa bojom v horách snažili vyhnúť. V tejto situácii, v ktorej teda ale dochádza v jeseni 1914, to nebolo možné. Naozaj veľmi stručne, nikto nemal na vojnu lepšie, detailnejšie prepracované plány ako Nemecko. A podľa toho nemeckého videnia jednoducho rakúsko-uhorská armáda mala 7 týždňov držať východný front proti ruskej presile. Počítalo sa s tým, že ruská armáda bude mať obrovské problémy mobilizovať, že kým sa ten ruský moloch rozbehne, tak 3 mesiace bude úplne pohoda, bude čas dostatok vyriešiť všetko, čo chcú. Takže 1/10 nemeckej armády plus rakúsko-uhorská armáda mala brániť východný front, kdežto 9/10 nemeckej armády podľa tzv. Schlieffenovho plánu mali prevalcovať na západnom fronte Francúzsko, donútiť ho k kapitulácii a následne by sa nemecká armáda presunula na východný front a pomohla rakúsko-uhorskej s oveľa silnejším protivníkom. Hovorí sa, že existujú dokonalé plány, ale neexistujú dokonalí ľudia, ktorí by tieto plány vedeli vykonať. A presne tak sa aj stalo. Alfred Schlieffen bol už mŕtvý, keď sa jeho plán realizoval a človek, ktorý mal jeho plán realizovať, ho totálne zbabral, takže jeho následník, Moltke mladší, nemecký náčelník generálneho štábu, naozaj spreneveril sa úplne základným bodom tohto plánu. A keď došlo k neočakávanému útoku Rusov, ktorí vyslovene vypočuli Francúzov, ktorí sa po prvom týždni vojny ocitli pod brutálnym tlakom, tak ruská armáda vstúpila do ofenzívnych akcií v čase, kedy ešte bola nepripravená. No a samozrejme, s tým metodicky Nemci nikdy nepočítali. Takže ruská armáda napadla východné Prúsko, v podstate domovskú oblasť cisára, celej pruskej šľachty a tak ďalej. No a nemecký cisár Wilhelm II jednoznačne prikázal nemeckej armáde vyhnať Rusov z územia Nemecka, že je to strašná blámasť, že po týždni vojny nemecké územie je okupované ruskou armádou. No a tým sa úplne spreneverili tomu Schlieffenovmu plánu, presunuli sily zo západného frontu na východ. Oni tých Rusov porazili, veľmi rýchle ich vyhnali, ale doplatili za to strategickou porážkou na západnom fronte. Recept na rýchlu vojnu nevyšiel a začal sa jednoducho dlhoročný masaker na veľkých vojskách a hlavne Nemci si podpísali doslova ortieľ, pretože vojna na dvoch frontoch z dlhodobého hľadiska nikdy nemohla jednoducho dopadnúť dobre. Čo sa dialo ale u nás? Keďže Nemci po sľubovaných 7 týždňoch neprišli, oni prišli v podstate po 7 mesiacoch, tak rakúsko-uhorská armáda sa čoskoro v Haliči dostala do obrovských problémov. Konrad von Hotzendorf, rakúsko-uhorský náčelník generálneho štábu, mienil aktívne útočiť na jednotlivé ruské armády, ako prichádzajú na boisko a držať ich od hraníc monarchie čo najďalej, ale jednoducho tá ruská preváha sa začala preukazovať oveľa rýchlejšie a tie počty proste nepustili. Jednoducho povedané, ruská armáda začala tú rakúsko-uhorsku veľmi rýchle prečísľovať
A jednotlivé rakúske vojenské telesa sa začali dostávať do problémov. A od 1. po 4. armádu utrpeli sériu porážok v Haliči a boli donútení ustupovať do vnútrozemia monarchie. Časť armád ustupovala ku Krakovu, kde sa rok 1914 skončí nakoniec víťaznou bitkou pri Limanove. A časť rakúsko-uhorských jednotiek poprvýkrát ustúpila na hrebeň Karpat, ktorý tvoril vlastne prirodzenú hranicu medzi uhorskou časťou monarchie a rakúskou Haličou. A takto prišli vlastne tie boje na naše územie. Toto sú všetko dobové fotografie z nášho priestoru. Tento veľmi zaujímavý obrázok zobrazuje v podstate tento priestor nášho tu dole v tej rovine, máte nad Michalovce, teda pri vstupe do tých hrôvic sú humené a v podstate celý tento náš priestor je takto plasticky zobrazený. A ukazuje to vlastne ich vnímanie tejto oblasti a hlavne to, že naozaj ich ten boj v horách v podstate obe strany takto udesil. Pretože s tým boli spojené obrovské problémy. A ako sa ukázalo, 6 mesiacov neustálych bojov v tejto kampani, ktorá dostane svoje pomenovanie ako Karpaten Winter, alebo teda Karpatská zima, tak brutálne vyčerpá predvojnové zálohy rakúsko-uhorskej a ruskej armády, že sa z toho obe armády do konca vojny nespamätajú. Tá 6-mesačná kampaň tu v tomto priestore bola proste brutálna, krvavá a de facto tu obe strany prišli o jadro vycvičeného dôstojníckeho a podôstojníckeho zboru, ktoré mali pred vojnou. Nechcem sa veľmi zaoberať úplnými detailami bojov v priebehu 14. a 15. roku, ktoré sme tu boli strašne veľmi dlho, ale vysvetlím len základnú vec. Všetky tieto boje súvisia v podstate s jednou základnou vecou, to až na niektorom ďalšom slide, že v Haliči zostáva obklúčená rakúsko-uhorská pevnosť Přemyšov, v ktorej je vyše 100 000 vojakov. Tým ostanú obklúčení ruskými jednotkami a oni všetci vedia, že tá pevnosť má zásoby len na niekoľko mesiacov a je nutné sa k nej prebojovať. No a najkratšia cesta, ako sa prebojovať k dnešnému Přemyslu polskému, teda vtedy veľkej pevnosti rakúsko-uhorskej, bola cez Karpaty. To bola naozaj najkratšia cesta, ale bohužiaľ aj najkomplikovanejšia, pretože bolo treba prechádzať cez hory a bolo treba sa prebíjať cez dvojnásobne silnejšieho nepriateľa v zime alebo v jari. Jednoducho, kto trošku viete, či si o vojne, o vojenskej stratégii a tak ďalej, tak viete, že útočník musí splniť niekoľko základných pravidel. Minimálne to musí byť niekoľkonásobná prevaha, ak chcete počítať s úspechom útočných operácií. A vy keď sa chystáte útočné operácie vykonať v zime a v horách a ešte to idete urobiť proti dvojnásobne silnejšiemu nepriateľovi, tak štatisticky nemáte veľkú šancu jednoducho na to, aby tieto operácie veľmi uspeli. Všetky tie boje u nás sú teda sériou niekoľkých rakúsko-uhorských a následných ruských protiofenzív. Rakúsko-uhorské si kládli za cieľ prebiť sa k pevnosti Přemyšu, no a tie ruské si kládli za cieľ prebiť sa zase do vnútrozemia rakúsko-uhorskej monarchie a pre Rusov by to znamenalo snažiť sa poraziť slabšieho z dvojice protivníkov. Skúsili to proti Nemcom, dostali po nose, boli vyhnaní z východného Ruska, no tak si radšej vyhodnotili, že Rakúsko-Uhorsko vyzerá hrateľnejšie, jednoducho, že Rakúsko-Uhorsko bude poraziť jednoduchšie. A preto sa v priebehu roka 14 a začiatku roka 15 snažili prebiť do vnútrozemia Uhorska. Samozrejme, základným problémom je počasie, terén, v podstate zaostalosť tohto regiónu, to znamená, vojenská logistika si vyžaduje kvalitné cesty, tu kvalitné cesty neboli, železničné spojenie bolo len jedno cez Humenné, Medzeladovce a Ľudkovský v podstate tunel na Přemyšu. Jednoducho povedané, armády bojujúce v tomto priestore sa naozaj borili s obrovskými problémami. Zimy to boli vtedy ešte skutočne poriadne, takže si tu tí vojaci v tých karpatských bojoch užili naozaj všetkého na dostač. Existuje spomienka poručíka trenčianskych honvedov, ktorý napísal, že strávil na fronte rok a pol a povedal si, že asi aj rok a pol by som ešte dokázal, ale tých 14 dní, ktoré som strávil v Karpatoch, by som už nechcel zažiť nikdy jednoducho. Čiže dvojtýždňové účinkovanie v Karpatoch je pre ňo o mnoho horšie ako rok a pol strávený na všetkých vojskách prvej svetovej vojny. Takže to tiež o čom si hovorí. Zároveň
úroveň vojenského vybavenia vtedajšej doby oproti tej dnešnej. Viete dobre, aké to je, keď v dnešnom modernom oblastení turistickom si jednoducho niekde v teréne dlhodobo smoknete alebo ostanete teda v nepriazni počasia. Dnes to máme úplne iné, ale tie uniformy, ktoré mali oni, tak tie boli hrozné vždy. V lete v tom bolo horúco, v zime v tom bola zima a keď ste v tom zmokli, tak to nevysušili ste to ani za 3 dní. Jednoducho, v týchto podmienkach tí vojaci naozaj to nemali jednoduché. Nehovoriac o tom, že bojovali nielen s nepriateľom, bojovali s počasím. Tí velitelia hovoria, že tretina vojakov musela sa starať neustále o cesty, aby boli zjazdné, aby za nimi došla munícia, aby za nimi došli zásoby. Nezohriali ste sa, žiaden ohník, ktorý vás nepriateľ videl, jednoducho zabudnite na teplú strávu, to znamená celý deň, celú noc ste mrzli a v podstate nedostali si do seba teplej strávy, nejakého teplého nápoja. Jednoducho omrzliny boli veľmi častý prípad, to bolo úplne bežné. No a samozrejme, množstvo vojakov nakoniec v týchto šialených podmienkach siahlo k seba poškozovaniu, pretože aj keď vedeli, že na to môžu očakávať veľmi prísne tresty, mnohí to proste psychicky nevydržali a celý z tej frontovej línie je jednoducho preč. Všetky tie armády mali problémy rovnaké, takže všetky sa s tým museli vyrovnať po svojom a musíme povedať, že obdobné problémy zažívali vojaci všetkých troch armád. To znamená aj ruskej, aj nemeckej, ktorá tu nakoniec dorazí, takže to karpatské boisko potrafilo naozaj všetky tri bojujúce armády. Toto je napríklad veľmi známa fotografia 72. prešporského pluku, ktorý prechádza cez ruské sedlo, jeden z prechodov v Karpatoch. Celá tá veľká karpatská epopej, vidíte tam, tá pevnosť Přemyslu je teda v tom krúžku. Tá pevnosť Přemyslu nakoniec padla 23. marca 1915. A to znamená pre rakúsko-uhorskú armádu katastrofu v dvoch smeroch. 100 000 vojakov putuje do zajatia a celá 11. ruská armáda smeruje do Karpát posilniť jednoducho ruskú zostavu, čím teda tí Rusi získali naozaj obrovskú prevahu. A dochádza teda k vyvrcholeniu celej karpatskej bitky, nazýva sa to Veľkonočná bitka, bojuje sa už v apríli, už nie je sneh, ale všetko sa roztápa, takže tí vojaci už nemrznú v dvojmetrovom snehu, ale jednoducho v podstate celý deň sa plahočia obrovským blatom, ale v noci tie teploty ešte klesali na minus, jednoducho, takže cez deň statočne zmoknete a v noci mrznete, zase ste celý mokrý. Pravdepodobne by sa to skončilo teda veľkou porážkou, došlo aj k prielomu medzi Laboreckom okrese, medzi dedinami Výrava a Svetlice bol styčný bod 2. a 3. rakúsko-uhorskej armády a tam Rusi prelomili front, ale to sa už dovalili Nemci, do údolia Labovca prichádza tzv. Beskidenkorps, 3 nemecké rezervné divízie, doslova ako taká zátka sa im podarí zastaviť ten prielom a ruský potenciál sa vyčerpá. Jednoducho tie obrovské straty. Všetci poznáte čísla o druhej svetovej vojne, vy ste tu všetci hrdí na Duklu a tak ďalej, ale poviem vám jeden údaj od Výravu v Medzilabovciach. Máme jeden údaj o jednej ruskej divízii, ktorá došla od Přemyšlu so stavom 16 000 bodákov, to znamená 16 000 chlapov. Po 48 bojoch pri Výrave z tej sa urobil prepočet a z tej divízie zostalo 3500 bodákov. 12 500 chlapov mŕtvi, zranení, nezvestní alebo zajatí za 48 hodín. Skúste mi povedať aspoň jeden deň karpatodukovskej operácie z druhej svetovej vojny, kedy to tak bolo. Jednoducho, o karpatodukovskej operácii, o bojoch v druhej svetovej vojne vieme veľa a o prvej svetovej vojne na našom území toho vieme strašne málo. Jednoducho, veľmi krvavá záležitosť. Toto sú jedny z najťažších bojov, o ktorých som teraz hovoril. No a keďže Nemci sa dovalili nielen k nám, ale aj do susedného Poľska, tak 2. mája 1915 Nemci začali obrovskú ofenzívu pri meste Gorlice. Podarilo sa im prelomiť ruský front a ruská armáda začala na celom východnom fronte ustupovať. A výsledok bol taký, že po 6 mesiacoch v Karpatoch vlastne museli ruské jednotky ustúpiť aj od nás, lebo by ostali zaseknuté v horách, ostali by odrezané a jednoducho Prvá svetová vojna sa vzdiali od našeho územia na stovky a stovky kilometrov, bude sa bojovať ďaleko vo východnej Haliči. Tak veľmi stručne jednoducho zostáva zničený región, aj toto je napríklad kostol v obci Chlopča, Šarická a Zemplínska župa utrpeli naozaj veľké škody, množstvo dedín tu zostalo poničených, ale predovšetkým tu zostalo
množstvo obetí tých bojov, ktorí boli naozaj len veľmi, mnohí nepochovaní, mnohí veľmi plitko pochovaní v provizorných hroboch. Odhaduje sa, že tu padlo asi 50 000 vojakov, na nich si zberte nejakého 500 000 zranených. No a samozrejme máme tu množstvo zajacov, pretože na rozdiel od západného frontu, kde zajacov bolo strašne málo, tak boje na východnom fronte boli oveľa mobilnejšie a to vytváralo teda veľký priestor pre to, aby ste sa dostali do naozaj veľmi zlej situácie a v takomto prípade sa tí vojaci vzdávali. To nebolo vždy len o prechodoch na druhú stranu. Jednoducho počas vojny malo Rakúsko-Uhorsko vyše 1,5 milióna ruských zajacov a Rusi mali vyše 1,5 milióna rakúsko-uhorských zajacov v svojich zajateckých táboroch. Tá mobilná vojna na východnom fronte bola o mnoho mobilnejšia ako na západe. No, po bojoch nám tu zostáva vyše 200 všelijakých pohrebísk, viac menej cintorínov vytvorených, niektoré len provizorne, niektoré už na lepšej úrovni, niektoré boli úplne minimálne, kde bolo niekoľko vojakov pochovaných, niektoré ako napríklad obec Veľkrop, cintorín s 8662 vojakmi, to znamená viacej vojakov pochovaných ako aj na Slavine a o tom cintoríne v podstate dlhé roky skoro nikto vôbec nevedel. Takto vyzerali cintoríny po prvej svetovej vojne. To je fotka z roku 1921. Čiže naozaj osnatý drôt, nejaké počiatočné, v podstate nejaká vegetácia, akože rohové najmä oplotenie, alebo naozaj len veľmi jednoduchý oplot ako pre dobytok, v podstate len aby teda dobytok nepošliapával tie hroby. Takže boli vízie, že by tie cintoríny mali vyzerať inak, ale to bolo ešte počas vojny. Viete, poznáte meno Dušan Jurkovič, náš skvelý architekt, ktorý ako dôstojník rakúsko-uhorskej armády pracoval na poľskej strane práve po bitke pri Gorliciach, mal na starosti jeden okres a vytvoril tam vyše 30 cintorínov. Rovnako aj na našom území pôsobili iní architekti, ale tu sa veci nedotiahli. Ale získali sme fond jedného architekta maďarského, volal sa Jozef Lambing. Toto je napríklad vojnový cintorín v Starine, ktorý bol ako jediný snak dokončený úplne. A predstavte si ten beh a tam urobíme vodnú nádrž, jednoducho a celé to zalejeme v podstate. Takže jeden z mála vojnových cintorínov, ktorý naozaj bol dotvorený do takej podoby, ako si to predstavovali profesionálni architekti. No ale ten cintorín dneska neexistuje. Dedina Starina je jediná dedina, ktorá je zahliatá pod Starinou, čiže tento cintorín bol kompletne vyexhumovaný a bol presunutý do Starčína. Toto už je obraz z dnešnej doby. Tie cintoríny po 100 rokoch mali naozaj všelijaký osud. Zoberte si, že prvá Československá republika sa ešte pomerne vzorne starala o vojnové cintoríny, ale potom prichádza obdobie slovenského štátu, potom prichádza obdobie komunizmu v Československu a hlavne bola druhá svetová vojna, ktorá prekryla tú prvú a aj ideologické rozdiely, ideologický pohľad novej spoločnosti nezaujímala imperialistická vojna niekdajších cisárov a cárov a neviem koho. Takže tie vojnové hroby pomaly začali upadať. Zomierali poslední z tých, ktorí sa o nich kedysi starali, ako zmluvní hrobári alebo vojnoví veteráni z prvej svetovej vojny, ktorí sa o tieto cintoríny starali. Školám a nejakým uvedomelým učiteľom sa neodporúčalo, aby s deťmi sa o tie cintoríny starali a tak ďalej, takže postupne začali ako keby miznúť z ľudskej pamäte. Našťastie nezničili sme ich, my sme ich len nechali zarásť. Jednoducho, doslova sme na nich nechali sme ich tak upadnúť do zabudnutia. A to trvalo samozrejme až do 90. rokov, kedy sa postupne začali tieto cintoríny upravovať. No a jedna z našich činností, ktoré teda robíme, my keď sme začali robiť výskum tých vojnových hrobov, tak sme pochopili, že to je celé zle a písať o tých cintorínoch nestačí. Poďme si vyhľadať do kávy a čo si urobiť. Takže sme začali vo voľnom čase dávať dokopy iniciatívnych, schopných ľudí, ktorí sa vedeli nadchnúť pre takéto veci a začali sme robiť také pracovné brigády, začali sme tie cintoríny opravovať. Za tých 20 rokov to boli stovky a stovky hodín odpracovaných. A toto sú zábery z vojnového cintorína Veľkrop, práve z toho najväčšieho cintorína, kde sme teda odpracovali naozaj obrovské množstvo hodín. A na týchto fotkách by som vám chcel ukázať, čo teda dokáže akože nadšenie niekoľkých ľudí, ktorí sa postavia proti tomu, že všetci povedali, my tento cintorín veľký ako futbalové ihrisko proste nikdy neobnovíte. Trvalo to 8 rokov. Počas niektorých tých rokov vám poviem, že som položil viacej metrov kamenného chodníka, ako napísal strán historického textu. Ale myslím si, že to stále za to. Takže 8 rokov dríny
jeden čas sme si už v klube mali taký interný humor, že slovo veľkrok sa nevyslovuje, jednoducho ani, aj mali sme toho všetci plné zuby. Ale v podstate dneska sa Prešovský samosprávny kraj chváli vojnovým cintorínom vo Veľkrope ako jedným zo svojich jednoducho takých najväčších atrakcií historických jednoducho. A pritom ešte pred 15, obávam sa, že ešte pred 10 rokmi by o cintoríne vo Veľkrope nechýrovali ani ľudia v Stropkovskom okrese, a nie že ešte jednoducho kdekoľvek inde na Slovensku. Takže má to obrovský zmysel obnovovať tie vojenské pamiatky, lebo povedzme si na rovinu, severovýchodné Slovensko už nikdy nebude priemyselnou baštou. Nikdy. Ale mnohé regióny Európy ťažia z nešťastnej vojnovej histórie a keď nám tá vojna toľko zobrala, prečo by tá vojna niečo tomu regiónu vrátiť nemohla jednoducho nejakým spôsobom. Takže naozaj je obrovským problémom, že mnohokrát strašne prešľapujeme presne v takýchto veciach, ako je spolupráca samosprávy, štátnych orgánov, ako je spolupráca tretieho sektora na tom, aby sme ucelene spravili nejaký región turisticky veľmi zaujímavý na základe nejakej témy. A vojna je na severovýchodnom Slovensku nie na Slovensku regiónu, kde by jednoducho bol silnejší potenciál na vojnovej histórii, ako je práve severovýchodné Slovensko, pretože len tento región zomleli 2 svetové vojny. Jasné, ľudia na celom Slovensku tú vojnu zažili, ale zažili ju v zázemí, ale tento región zažil aj prvú, aj druhú svetovú vojnu. Hej. Čiže ja keď detskám v škole rozprávam, že narodiť sa v roku 1890 muselo byť asi strašne veľmi zaujímavé. Mali ste, ja neviem, nejakých 25 rokov, oženili ste sa, postavili ste si dom, začali ste gazdovať, prišla prvá svetová vojna, všetko vám zničila. Hej. Ešte ste nemali ani 30, tak ste si povedali, vypadnem do Ameriky, 5 rokov tam driem jak nula, jednoducho v nejakej bani, zarobím doláre, vrátim sa naspäť, nakúpim pozemky, obnovím dom, jednoducho postavím to celé. Po 40-ke vám to vojna zvalí zase. Tak okolo 50 rokov máte a pokúsite sa reštartovať svoj život ešte raz a potom vám komunisti všetko zoberú. Ste úplne že šialené pre túto generáciu, jednoducho, ktorá v tomto období, v tomto regióne jednoducho žila. To musel byť naozaj obrovský šok pre niekoľkých. Niekoľkokrát ste reštartovali svoj život znova a napriek tomu vám jednoducho proste Pasterovci takto v podstate zomrel. Tu asi by som prestúpil k tomu jadru celej tej svojej prednášky nejakej, a to k osudu tých našich predkov, akože rodáci vo vojne. Ja by som chcel čosi povedať o tom, ako to asi vyzeralo s tými našimi predkami, pretože ten potenciál, alebo respektíve tie dejiny tej prvej svetovej vojny oveľa viacej poznačili našu spoločnosť ako dejiny druhej svetovej vojny. To si málo kto uvedomuje. Tu na východe to nie je veľmi zvykom. Ale keď idete po strednom Slovensku alebo západnom Slovensku, Morave, ja neviem, Maďarsku, Rakúsku, v každej dedine máte pamätníček, ktorý postavili rodáci svojim, ktorí padli v prvej svetovej vojne. A častokrát tam po druhej svetovej vojne pribudli mená mužov, ktorí zahynuli v druhej svetovej vojne. Ja neviem, choďte do nejakej obce na Liptove, Píne, Hybe, to ma napáda teraz úplne, hej. Alebo vám presne takúto spomienku. Prídete do Hybe, pozriete sa na pamätník, spoločný pamätník padlým obyvateľom prvej a druhej vojny a zistíte, že v druhej vojne padli 4 chlapi a v prvej vojne ich padlo z Hybe 25. Hej. A takto si to môžete porovnávať v hoci ktorej dedine a nikde sa vám nestane, že by v druhej vojne zahynulo viacej mužov, ako zahynulo v tej vojne naozaj prvej. Tento slajd ste už videli, to je naozaj fotka niekde z Liptova, ako teda zmobilizovaní chlapi smerujú teda k niektorej posádke, v ktorej teda budú zmobilizovaní. Aby som vám trošku vysvetlil, ako fungovala rakúsko-uhorská armáda, bol to pomerne zložitý moloch, ktorý bol výsledkom dualistickej politiky. Rakúsko-Uhorsko malo vlastne armádu rozdelenú ako keby do troch častí. Prvá časť sa nazývala CK, spoločná armáda. Tam boli jednoducho útvary, ktoré boli rozmiestnené po celej monarchii. Potom boli tzv. Národné armády. V českej, alebo teda v rakúskej časti monarchie to bol tzv. Landwehr. My to prekladáme do slovenčiny dnes ako Vlastibrána, čo je vlastibranecké oddiely. V uhorskej časti monarchie to malo originálny názov Honved-Šek, ale v podstate obe tieto termíny by sa mali prekladať ako Vlastibrána. No a potom bola ešte tretia časť armády, ktorá fungovala len vo vojnovom čase a tá sa nazývala Domobrana.
Takže v Čechách to bolo, alebo teda v rakúskej časti Landsturm, v uhorskej časti Nepfelkello. Čiže v podstate ste mali 5 zložiek armády reálne počas vojny. A každý z tých útvarov si vyberal ľudí pre svoje potreby. To znamená, tieto čísla som ja už hovoril, viac ako 400 000 mužov bolo povolaných, viac ako 67 000 ich zahynulo. No a ja sa tej rakúsko-uhorskej armáde ešte vrátim za chvíľu. Všetky bojujúce strany boli prekvapené rozsahom strát od prvého momentu. Na to nebol vôbec nikto pripravený. Uvedomte si, že prvá svetová vojna bol veľký konflikt skutočne po nejakých 50. rokoch. A to znamená, že do vojny zrazu išli armády vedené veliteľmi s mentalitou 19. storočia, ale tie armády boli vyzbrojené zbraniami 20. storočia. Takže pre mnohých to bol obrovský šok, ako po maličkých stretoch, aké straty bývali, proste stovky mŕtvych, 1000 zranených. A všetky tie štáty sa s tým museli nejakým spôsobom vyrovnať. Všetky tie štáty sa s tým museli vyrovnať nejako a úplne od piky museli začať budovať systém, napríklad zdravotníctva, ako sa postarať o také 1000, 10 000 zranených. Jednoducho to bol obrovský problém. A jeden z obrovských problémov bol, čo s tými mŕtvými jednoducho, ako rýchlo zaevidovať a dôsledným spôsobom pochovať tisícky mŕtvych vojakov, ktorí zomierali v tak krátkom období. Takže keď sa bavíme o číslach, tak keď hovoríme tisíce mŕtvych, tak nezbuduje to nejakú emóciu. Takéto fotky ale sú o niečom trošku inom jednoducho. Pretože to si musíme predstaviť potom, že čo znamená sanácia bojska v prvej svetovej vojne. To bola jedna akože fakt desivá záležitosť, pretože tie moderné zbrane po sebe zanechávali spúšť a častokrát jednoducho sa pochovávali nie vojaci celí, ale torzatiel jednoducho naozaj. Už existovali identifikačné známky, ale boli strašne primitívne. V podstate Nemci už mali dobrý identifikačný systém, ale rakúsko-uhorská a ruská armáda mala naozaj, povedal by som, že veľmi primitívny spôsob nejakej identifikácie. Čiže tí vojaci mali také puzdierka, v ktorých bol lístok a na tom lístku boli údaje od nich a tie puzdierka mali príkaz a odporúčanie nosiť ich v nohaviciach vo vrecku. Viete prečo? Alebo teda v bunde vo vrecku. Nie na krku, nenosili to na krku, ani nie. Viete prečo vo vrecku nohavic, alebo teda bundy? Lebo najčastejšie z tela zostávalo torzo. Ale otrhnuté končatiny a otrhnutá hlava bola úplne bežná záležitosť, takže ak by ten vojak mal na reťazke jednoducho tú identifikačnú známku, tak veľmi často by sa tá známka od tela v podstate oddelila, nebolo by jasné, koho chcú vlastne identifikovať. No, lenže to puzdierko je nekvalitné, ten papierik sa veľmi často rozmočí, takže to sa ničilo. Nemci mali už dobre, mali vyrazené tie známky, ako sa tomu hovorí. Bol to úplne rovnaký systém, ako mali aj v druhej svetovej vojne. Polovica ostávala pri tele, polovica sa odtrhla a na základe nej sa urobila evidencia o strátach. Toto sú naši predkovia. To sú fotografie vojakov, ktorých sa nám podarilo zozbierať. Mnohí sú samozrejme neznámi, rodiny nám prinášajú ukázať fotografiu a povedia, to je niekto z našej rodiny, ale my nevieme kto je, takže my vieme len, že neznámy vojak z tej obce, neznámy vojak z tej obce. Tu mám len takú raritu, že tá fotka vpravo hore je syn a fotka vľavo dole je jeho otec. Ten hore má asi 24 rokov, ten dole má asi 45 rokov a obidvaja si odkrútili tú vojnu jednoducho. Celú tú prvú svetovú vojnu, čo je zaujímavé, obidvaja prežili, napríklad. Práve o týchto ľuďoch sa my snažíme čosi jednoducho dohľadať, pretože máme pocit, že je úplne šialené číslo 67 000 jednoducho mŕtvych vojakov, na ktorých sme úplne zabudli. To je generácia ľudí, ktorých sme my úplne odkopli. Naša slovenská historiografia sa dokázala zaoberať kadečím, ale jednoducho vôbec nás nezaujímalo jednoducho zozberať straty tých vojakov, ako keby vytvoriť niečo ako národný zoznam jednoducho obetí. Ako majú civilizované krajiny, ktoré sa snažia jednoducho naozaj zozberať po každom konflikte jednoducho mená vojakov, ktorí v tom konflikte padli. My sme na to 100 rokov úplne kašľali a po 100 rokoch sme sa pokúsili s tým čosi urobiť a toto je tretia naša výskumná línia, ktorú robíme. Takže my postupne spracúvame jednotlivé pluky rakúsko-uhorskej armády a vydávame takéto zoznamy. Takže ja sa dostanem k tomu, čo som chcel povedať. To je vlastne mapa Rakúsko-Uhorska, ktorá zobrazuje vojenské rozdelenie, teritoriálne okresy, z ktorých sa rukovalo do jednotlivých plukov, keďže vy ste tu v podstate územie Horného Šariša, jednoducho, tak
Pre vás je zaujímavý ten Eperieš, 67. Prešovský klub, kde chlapí zo Šariša, Liptova a Spiša rukovali, to bol ich klub. Ja som zo Zemplína, takže naši predkovia rukovali k 66. do Ungváru, alebo teda do Užhorodského pluku. Toto boli pluky spoločnej armády, takto vyzeralo teda to rozdelenie. No a tu sa dostávam k tomu, že tá armáda bola zložitá, takže chlap zo Svidníka s vysokou pravdepodobnosťou najčastejšie narukoval k tomu 67. Prešovskému klubu. Alebo sa mohlo stať, že po ňom siahol košický 9. honvédsky klub, ktorý bral chlapov z celého východného Slovenska. Jednoducho, teritoriálne územia a doplňovacie honvédskych klubov sa prekrývali s teritoriálnymi územiami tých CK spoločných klubov. A ak by som to mal povedať percentuálne, 65% chlapov zo Svidníka určite slúžilo v 67. klubu, možno nejakých 15% v tom honvédskom 9. a tie zvyšné malé percentá mohli slúžiť v 20 rôznych jednotkách, delostrelci, jazdci, technici, ženisti, logistika jednoducho, takže tí sa ešte mohli potratiť po tých iných jednotkách. Práve k tým sa dostaneme úplne naposledy, lebo my najprv spracúvame tie veľké telesá, tie veľké pluky, spracúvame straty týchto jednotiek, vyhľadávame. Ja túto prezentáciu mám urobenú na príklade toho 66. pluku zo Zemplína. Takže vyhľadávame všetky zmienky o stratách, ktoré existujú. A našim takým najvýznamnejším zdrojom sú tzv. Šterb registre alebo matriky padlých, lebo každá jednotka si viedla vlastnú matriku strát, ako majú civilné ako štáty, majú jednoducho, že vedú matričné záznamy, tak aj vojenské jednotky si viedli takéto matričné záznamy a tam sú naozaj úplne že najlepšie údaje o tých padlých vojakov. My to všetko prekladáme, samozrejme dohľadúvame miesta, to je niekedy katastrofa. Vy nikdy neviete, kto to zapisoval. V armáde, ktorej slúžili vojaci 11 národností, si asi viete predstaviť, že bojuje sa niekde v Rumunských horách alebo niekde na dnešnej Ukrajine a nejaký maďarský alebo český alebo ja neviem rumunský dôstojník zapisuje údaj o tej obci, prekladá si to jednoducho z azbuky do latinky. A no proste úplný chaos, je to niekedy naozaj veľmi, veľmi strašné, čo z toho vie vzniknúť, aké záležitosti, ale predsa len tu sú, že úplne top najlepšie údaje. Existujú rôzne ďalšie zdroje, ako napríklad tzv. Kartotečné lístky, ktoré vznikli po vojne, keď armáda potrebovala odpovedať mnohým rodinám, však bolo treba doriešiť právne záležitosti. Vdovy sa nemohli vydať napríklad, dedičské právne konanie sa nemohlo ukončiť, lebo mnoho chlapov nebolo formálne vyhlásených za mŕtvych. Oni boli nezvestní. Rakúsko-Uhorsko skončilo a nový československý štát musel riešiť to, že bolo treba vyhlásiť niekoľko tisíc nezvestných chlapov, bolo treba vyhlásiť za mŕtvych. Takže podľa vtedajších zákonov, tak ako to máme aj dneska, sa teda dožadovali informácie, no a armáda vyhľadávala vo svojich záznamoch, ktoré podedila po rakúsko-uhorskej armáde, vyhľadávali takéto veci a písali takéto stručné, to sú také evidenčné lístky kartotečné, kde vypisovali základné údaje, aby mohli jednoducho uspokojiť takúto potrebu tých rodín. Takže máme aj takýto zdroj. Každý týždeň vojny vychádzali tzv. Ferrus liste, to znamená, to boli obrovské telefónne zoznamy a boli to zoznamy strát z celej monarchie, takže vo Viedni to dávali dokopy a každý týždeň vydali teda jednu knihu. Tam boli zaznamenaní zranení, nezvestní, mŕtvi, takže to nie sú všetci mŕtvi a bol to len veľmi stručný údaj, vidíte. Lipy, Hota, Johan, Infanteries, Regiment 66, 2. rota, Uhorsko, Zemplín, Homona, čiže Humene, rok narodenia 1891, Tot, mŕtvy medzi 15. a 41. júlom 1915. Žiadne miesto, alebo jednoducho aspoň približné učenie, dokonca ani presný deň. Hej. To je veľký problém, pretože keď nevieme presný deň smrti, tak ani neviem zistiť, kde tá jednotka v ten deň bola. Hej. Teda kde mohol ten dotyčný zomrieť, pretože ja viem, kde bola tá jednotka v ten deň, ale keď neviem presný deň smrti, tak mám problém určiť. Je to niekedy naozaj detektívka obrovská. Našťastie, po roku, keď sme si pripomínali jednotlivé z té výročia jednotlivých udalostí v roku 2014 až 2018, tak v celej Európe sa urobili ale že obrovské projekty na skenovali sa, dokumentovali sa mnohé archívy a mnoho štátov vypľúlo jednoducho veľké databázy.
Takže my to už teraz máme o mnoho jednoduchšie ako pred 15 rokmi. Naozaj sa za každú cenu nemusíme terigať do Viedne, Budapešti, Prahy a tak ďalej. Mnoho vecí je na internete, existuje mnoho databáz dobrých, toto je napríklad česká databáza, ale existuje aj databáza maďarská. Existujú naozaj pomerne dobré zdroje z rôznych krajín, takže my tých zdrojov máme ohromné množstvo, ale je fyzicky nemožné ich vo veľmi krátkej dobe jednoducho všetky prejsť a dotiahnuť to do konca. Momentálne sme zľahka prekročili číslo 20 000. Máme zaevidovaných asi 20 000 padlých vojakov z územia dnešného Slovenska. Pozor, nebavíme sa o Slovákoch. Sú to muži z územia dnešného Slovenska, pretože demografická podoba Slovenska z roku 1914 a 18 bola iná ako dnes. A my si na základe mena nemôžeme odvážne tvrdiť, či bol Rusín, Slovák, Maďar, Nemec, za koho sa ten človek považoval a ako sa cítil. To my neriešime. Ja nikdy do týchto národnostných záležitostí nechcem ísť, ale my stále hovoríme, že sú to vojaci Rakúsko-Uhorskej armády alebo vojaci Rakúsko-Uhorskej štátnej príslušnosti. A to je všetko. Hej. Rovnaký problém máte aj v ruskej armáde. Ruskú armádu tvorili desiatky a desiatky etník. Jednoducho to nie je o ruských vojakov. To je ruská imperiálna armáda, ktorá ale bola tvorená kadekým, Fínmi, Kazachmi, Lotyšmi, jednoducho proste. To sú naozaj veľké zmetky, takže rozhodne tam by som nešiel do nejakých národností, ale vždy to berieme proste vojak ruskej armády, vojak Rakúsko-Uhorskej armády, vojak nemeckej armády. Hej. Lebo práve keď skončila prvá svetová vojna, tak vzniklo mnoho problémov. Vzniklo napríklad Československo. Máte v záznamoch 20. rokov, už máte údaje o Čechoslovákoch. Oni si upravili nejaký cintorín, zisťovali, kto je tam pochovaný a vyhlásili, že keď pochádzate od Martina, tak ste proste Čechoslovák. Napríklad. A to isté bolo s Juhoslovanmi, vznikla Juhoslávia, tak oni vytvorili kategóriu Juhoslovan, povedali, že na cintoríne je pochovaný Juhoslovan, ale bolo im úplne ukradnuté, či je to vojak Srbskej kráľovskej armády, alebo či to bol vojak Rakúsko-Uhorskej armády, chorvátskeho, slovinského alebo srbského pôvodu. Skrátka, pre nich to už bol Juhoslovan vo vojne a uvedenia. Čiže práve preto nie sme veľmi radi za takéto delenia, pretože nie sú veľmi korektné. Takže my sa tomu snažíme jednoducho nejakému pripínaniu nacionály určite jednoducho proste vyhnúť. Ako hovorím, momentálne sme niekde zľahka za číslom 20 000. Videli ste, že to číslo je 67 000, takže cesta je ešte veľmi, veľmi dlhá. No a keďže sme východniari, tak logicky začali sme jednotkami z východu. Spracovali sme 67. peší pluk z Prešova, 66. z Užhorodu, spracovali sme 9. hondecký z Košíc a naposledy 32. prápor poľných strelcov z Prešova ešte a momentálne robíme na Košickom 34. pluku a to už budeme mať východ skoro vyčerpaný a postupne teda v horizonte 2 rokov prejdeme na stredné Slovensko. Západ je ešte veľmi, veľmi ďaleko jednoducho. Takže tej práce je veľmi veľa. Nie je nás veľa, ktorí sa tejto problematike jednoducho venujeme na Slovensku a preto asi ešte pár rokov potrvá, kým si povieme, že straty z prvej svetovej vojny, že máme nejakým spôsobom vyriešené a že sme nejakým spôsobom dôsledne si tú stratenú generáciu tých predkov, pretože často zvyknem hovoriť, že tí vojaci odišli z domu, odišli na tie vzdialené vojská, tá vojna im zobrala všetko, nakoniec im zobrala aj život, pochovali ich do nejakých provizorných hrobov, dali im na hroby drevené kríže, na ktoré napísali veľmi často, to meno zmizlo po niekoľkých týždňoch, slnko, dážď a tak ďalej, tak tam potom niekto aspoň napísal Unbekannten Helden, neznámy hrdina, a jednoducho nakoniec im tá vojna zobrala aj identitu. A my sa snažíme po 100 rokoch im aspoň tú identitu vrátiť, pretože nič iné im už vrátiť jednoducho. Ďakujem.